Čo? Je! Je! To si ma poslal! Počkaj, jak si vyberem postavu? No, vyber si jednu z hore, máš postavy. Aha. OK, tak bík je istý, chlapci. To akože Astatoro musí mať bíka, chlapci. Možno sa dala ináče na týmy, ale... Tak počkaj, tak... Dobre, čo mám spraviť? Čo mám ja? Okay, ja nemám zbraň? Či to mi musí padnúť? To je taký meč padá z vrchu, jak je teraz aj hore. Ty kokot. Musíš aj zabrať. Okay, kde som? Aha, tu som hore. Jak ho zoberiem ten meč? Aha, vidím. Ty kokot. Ty to niekomu som najebal. Okay. Nie, ty kurva! Jak som mu najebal! To bolo čo? Ja neviem, čo mám spraviť proste. Proste všetky okolo z neho búchajú a som... To komu som najebal takú? Uuuu! Opľusol si monitor! To ešte žije? Ty si pičovina úplná! Aha, ja som to klačol. Však ani si nechcel! To bola čo? Haló? To kto je proti mne? Ja. Haló? To je už len dva... Čo ti jebe? Ale dobre, bol som druhý, ty kokot skurvený. Pojď. Krokosne, no to je toto? To je on... Kto? Okvart? To je Halus ako henten. To je Okvart. No tak si s tým isto nejdem hrať. Okvart je Peter, ale hento je do. Kdo? Však tu nás Lobine do je. Jak sa volá? Top. Top. Neviem, Empire nejaký. Do to do je. Jaký Empire? Ja vidím Šimon, ja, Kroko, Okvart a Rado. Počkaj, ja si pustím tvoj stream, čo ty vidíš. Však ja vidím. A to napravo čo? Jaj, aha. To odklikni, ty si v lobby nečo. Ja som kokot. Prvne, prečo? Ja mám chaos, ja už chaos. Prečo môj má sekeru v ruke a kope jak kokot v bici? Čo aj v mojej roku nekokot. To prečo robí? On má hladný vol, on začne kopot. Počkaj, Dominik. Dominik, no? Základný tutoriál pre teba. Máš tu 3 druhy útokov a teda mám 3 druhy kombi, aký môžeš skombinovať a máš tu 2 útoky. Máš ľavé tlačítko a pravé. Ľavé máš ľahký útok, pravé máš ťažký útok. A môžeš to skombinovať, že buď držíš S-ko, to dáš jakýby spodný útok, D-čko alebo A-čko, to je bočný útok. A keď nedržíš nič, tak to dáš iba obyčajný, jakýby nad seba. Také vyhodenie nad seba. Že ale ja... Kde som? Asadorom. Kde ideš? Počúvaj, ja som dostal asi 3 krát jebu na nos rovno. Mieško, počúvaj! Ty už mi ti najebal hlavu. Kde som? Pozor na minu, ako kot. Ja už nehrám? No, čo je, to je v piči táto hra. Pekne, najlepší mu nový, jak ide naspäť. Padol dole. A čo? Počkej. Ale on je... Halo? Povedz mi, skáde mal jumpy znova. To je halu, že ty si na maj zo spodu mapy sa dostal hore naspäť. Koko kroko! Koko kroko! Som nemal doteraz meč. Toto stačí. To sa nedá toto iba. To mi jebolo za... Sekeru! Jaj! Sekerami sme na vás išli! Dobre, pod nohy mi hodili mínu. Ty koko, ty aké by babka... Rado? To je halu, že rada som poslal do textúry a žije. Kde som? Žijem? Žijem Rado aj tak. Čo? Kde to? To kde si ma poslal? Halo? Halo? BOOM! Let's go, ty kokot! Jak som ich rozjebal, chlapci! Ja som v tomto profi, chlapeš? Toto som ako nečakal, že tam 5 kauček v tejto hre, ty kokot. Ja, to je ináč kokotina. Áno? Šekery? NOŽE! PIČI! Počúvaj, ja nebudem hrať proti rýchlym. Ty
trikrát... Ako lopiče! Si predstav, že mňa nikto z vás nezabil, ale ja som trikrát jebol dole. Ja som tiež dal. To je halus. To ja som napísal na hry, bohužiaľ. Kde som? Dobre, on má proste pay to win postavu, kokos, jebany. Ja to jebem. Že pay to win, že to je úplne... Mám piči, kokot! Ale čo je za kombo, že ty ma chytíš a odhodíš preč? No ma chytil ma za goliera a jebol ma preč. Poď do piče! Na! Ha ha ha! Ja som len prišiel a išiel som naspäť za Elonom, ty koko, na Mars.